možno, že pochádza z nejakého ruského šlachtického rodu ešte. Ja mám francúzsku výchovu, lebo keď som bol malý, tak ma byli francúzákom po hlave. Ja mám zase hudobnú výchovu, mne otec stále hovoril, ty trúba. Vstúpil do manželstva dvakrát s tou istou manželkou. Naberá správny kurz. Pálo, je tu drapák? Áno, je to Pálo drapák. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.